dávnej dobe, keď životy ovládala temná mágia, je čas ovládnuť ako? Prišli o svojho pána. Len ak sa spoja s tajomným cudzincom. Čo tu robíš? Hľadám miešanca. Dokážu povstať. Teraz prišiel náš čas. Proti obrovskej armáde temnoty. Nebojím sa ťa. Mal by si sa. Keanu Reeves v akčnom filme 47 Roninov. V piatok o 20:25 na Pluske.